A vy čo robíte? Ide sa na poľovačku, chlapče. Ó, však poľovačka to je nuda. 100 rokov čakáš, kým ti s krikou vybehne dajaká zverina. To ja mám radšej paintball. Ale prestan tárať. Ideme ty, ja a Dalibor. Prečo? Prečo? Tak je dôležité, aby ste spolu trávili čas ako rodina, nie? Kedy ste boli naposledy niekde spolu? Jaké naposledy? Nikdy sme spolu nikde neboli. Ale čo táraš? Veď som ťa bral na stanovačky, na čundre. Chceš vidieť fotky? No, chcem, ukáž ich. Ale mňa na nich neuvidíš. Furt si bral len toho svojho Daliborka. Ale to nie je pravda, Sergej. Áno, bral som len Daliborka, lebo ty si bol lenivý vstať z postele, ty lenivec. Ale to len preto, lebo som vedel, že ma nemáš tak rád ako toho svojho miláčika. No, Sergej, veď koľkokrát sme my dvaja spolu pašovali? 1000 krát a Dalibor ani raz? Ale pašovanie nie je voľnočasová aktivita. Dobré ránko, dobré ráno. Poklad. Dobré ráno. Synak, ide sa na poľovačku. Všetko je zbalené, potraviny, zbrane vyčistené, aj trasa je určená. Oci, sorry, ale ja dnes fakt nemôžem. Prečo nemôžeš? Ja musím skočiť do mesta. Kolega mi tam poslal zásilku. No tak vyzdvihnem ti to ja. Práve som sa tam chystala. Mami, ale to je do vlastných rúk. Aha. Tak nič sa nedá robiť. Pôjdeme na budúce noč. Aha, to je presne to, o čom hovorím. Hej, zrazu neideme. Ha? Ale všetko sa točí okolo neho. A to nie je pravda, Sergej. Ty si hovoril, že poľovačky neznášaš. Čo teraz chceš? Neznášal som ju aj pred chvíľou, aj tak si ma nútil ísť. Ale keď nechce ísť Daliborko, no tak sa nejde nikde, ne? Sergej má pravdu. Pôjdete len vy dvaja. No, výborne. Chlapci, lovu zdar.